to, čo je vlastne byrokraciou, v našom prípade znamená, že je to to, čo neprejde trhovým testom, teda nie je to niečo, čo by ten podnikateľ robil, ak by to od neho regulácie nevyžadovala. Čiže napríklad účtovníctvo, väčšina podnikateľov by si účtovníctvo robila bez toho, či by bol zákon alebo nebol by zákon. Možno by bolo trošku jednoduchšie, ale každý podnikateľ chce vedieť, aké má čísla. Preto tam napríklad rátame len účtovníctvo, ktoré sa týka daní a odvodov a niekoľko ďalších takýchto príkladov. Spomínaní partneri, celkovo sa teda tento rok zúčastnilo tohto hodnotenia 6 krajín. Ja vás nebudem napínať, takto vyzerajú výsledky. Ten údaj je v hodinách, je to koľko času teda zaberie byrokratická záťaž ročne takejto modelovej firme. Vidíte, že na prvom mieste sa umiestnila nováčik v našom rebríčku Severné Macedónsko. Ono to trošku znie prekvapivo, ale napríklad keď si pozrite aj Doing Business, tak Macedónci sú pomerne vysoko. Oni tam spravili viacero reformy a skutočne, keď sme sa s nimi bavili, tak môžu byť v niektorých miestach inšpirácie, napríklad čo sa týka robenia daní, odvodov a podobných vecí, ktoré majú celku zjednodušené oproti nám. Slovensko skončilo na potešiteľnom druhom mieste s 217 hodinami, tesne za nami bratia Česi, s trošku väčším odstupom Litva a dvaja stredomorskí partneri majú už ten odskok výrazne väčší, obidve krajiny Taliansko a Španielsko na 300 hodín. Takýto je vývoj oproti minulému roku. Slovensko si mierne polepšilo, vidíte, bolo to 221 hodín, tento rok je to 217 hodín, čiže mierne zlepšenie oproti minulému roku. Takto vyzerá taký hrubý pohľad, že čo vlastne tvorí tie hodiny na Slovensku. My tu máme rozdelené na také dve veľké podskupiny, a to je zamestnávanie a administratíva okolo zamestnancov, teda mzdy, pracovný čas a podobne. Druhá skupina je prevádzka samotného podniku, kde rátame aj dane, ale napríklad aj registrácie vozidla, odpady, čo je veľká oblasť a tak ďalej. Menšiu skupinu tvoria právne zmeny, keďže podnikatelia musia sledovať aj to, ako sa zákony menia. A keď sa zákony menia veľmi často, tak musia investovať veľa času, aby vedeli, čo sa deje, pokiaľ chcú teda postupovať legálne. A potom nejaká kolónka iné, kde sú rôzne certifikácie a podobne. Jedna noha toho boja nášho proti byrokracii je osekávanie existujúcej byrokracie cez takéto balíky, ako bolo povedané, sú to síce drobné zmeny, ale výhodou týchto drobných zmien je, že ich niekto konkrétne veľmi ako pocíti, ako pozitívnu zmenu, že niečo nemusí urobiť. Takže to je jedna noha toho boja a druhá noha, a to považujem teda za rovnako, ak nie za dôležitejšiu, je nájsť systémové opatrenia, aby do budúcnosti byrokracie na Slovensku nenarastala. A jedno sme zapísali z takýchto opatrení do programového vyhlásenia vlády. Volá sa to zavedenie princípu one in, one out, alebo one in, two out do regulačnej politiky štátu. My teda pracujeme na finalizácii toho. Ja to považujem za jednu zo zásadných zmien, ak sa nám podarí schváliť, na to, aby ministerstva fungovali inak. Ak sa to schváli, tak vám poviem, že čo sa bude diať. V súčasnosti ministerstva prichádzajú s rôznymi návrhmi zákonov, kde majú síce povinnosť vypočítavať dopady, ale v nejakej podobe sa to podarí schváliť, ale výsledok teda bol, že za 15 rokov nám tu byrokracia narastala. My potrebujeme nejaký strop, nejakú základku na to, aby sa to nedialo. A jedna z možností, na ktorej teda pracujeme, je, že ministerstva by dostali povinnosť od 1. januára budúceho roka, ak príde ministerstvo s návrhom zákona, ktorý zvýši pre podnikateľov, povedzme, náklady o 1 milión eur, povinnosť toho ministerstva zároveň s týmto návrhom predložiť návrh inej legislatívnej zmeny, ktorá bude znamenať niekde zníženie nákladov pre podnikateľov o 1 milión eur. One in, one out. Inými slovami, euro za euro. Ak zvýšiš podnikateľom náklady o euro, musíš znížiť. To bude od 1.1.2021 a od 1.1.2022 by sa to malo ešte ďalej sprísniť a to by teda už nemalo byť len záklopka alebo nejaký strop pre nárast byrokracie, ale malo by to byť systémová zmena na znižovanie celkovej byrokracie tým, že tá povinnosť bude, ak zvýšiš o milión eur, musíš navrhnúť niekde ušetriť
2 milióny eur. Celková regulačná záťaž by sa tým pádom mala znižovať. Funguje, nemôžem povedať, že nie, ale bohužiaľ častokrát to funguje také, že no, v zmysle tohto, čo som tu práve našiel, vám musím vyrobiť pokutu, spýtam sa veľkej sume, pozrie sa do tabulky, povie, no niečo medzi 1 až 100 tisíc. 1 až 100 tisíc z môjho pohľadu dosť veľký interval. Vo väčšine prípadov tie pokuty naozaj v našom prípade boli symbolické, ale aj tak nevidím veľkú potrebu platiť 1000-2000 eur pokutu za to, že nemám nejaký papier v poriadku, pokiaľ sa reálne nikomu nič nestalo. Čiže tu mi chýba to, čo som vás hovoril o tej tretej nohe, že ako by mal štát pristupovať k dodržiavaniu týchto byrokratických požiadaviek. U nás vo väčšine prípadov, alebo teda v mnohých prípadoch sú úradníci a kontrolóri motivovaní počtom nálezov, respektíve oni to volajú, že pozitívna kontrola, z môjho pohľadu negatívna, a zo sumy vybratých pokut. Nemyslím si, že úplne toto je to, čo pomáha budovať ten podnikateľský sektor a nejakým spôsobom určite to nemotivuje, naopak to demotivuje podnikateľský sektor v tom, že chce vytvárať hodnoty, zamestnávať ľudí, platiť daň. Mali sme teraz počas korony nedávno, už vlastne počas korony sme už dve kontroly, jedna neohlásená, jedna ohlásená. V rámci teda výkonu týchto kontrol som sa dozvedel, že existujú aj také vyhlášky, alebo teda v tomto prípade o nariadenie vlády, ktoré definuje, koľkokrát na podnikateľ umyť okná v svojom závode, v svojej prevádzke za kalendárny rok, koľkokrát má umyť radiátor v závislosti od prášnosti. A to taká ešte taká zaujímavosť, tiež čo ma už dlhodobo trápi, predpokladám, že väčšina z vás už v živote sa stretla s nejakou sekčnou bránou elektrickou, ktorá sa otvára. Nepredpokladám, že školíte seba, svoje manželky, manželov, deti. Pokiaľ máte vo firme sekčnú bránu, musíte zvyškovi zamestnanca na to, aby ju mohol otvoriť alebo zatvoriť. Robia to samozrejme nejaké externé firmy, keď má 80 zamestnancov, jeden človek 20 eur, čiže za 1600 eur naučím ľudí otvárať sekčné brány. Takýto príklad by som vedel teraz hovoriť desiatky, ale myslím si, že to nie je úplne cieľom tohto nášho stretnutia. Čiže to bolo len tak v podstate, že nadviazať na to, čo tu bolo povedané. Veľmi sa teším, že štát si uvedomuje, alebo teda aspoň časť štátu si uvedomuje, že treba v tom niečo zmeniť, že sa teda ide tá byrokracia nejakým spôsobom znižovať, že nechceme, aby ďalej rástla, len hovorím, mne tam ešte veľmi chýba ten tretí faktor, to znamená naučiť štát, ako pristupovať k podnikateľom, aby sme to aspoň trošku uľahčili, alebo aby ste nám to aspoň trochu uľahčili.